No. Môžeme? Hej. Tak táto kolekcia sarkofágov, všetci sa ma pýtajú, že čo si sa zblážil sarkofágové vety, čo to je za vymysel. A má to svoj zmysel a význam, lebo vlastne som ich vytvoril na pamiatku mojej mamy, ktorá zomrela pred 2 rokmi, s ktorou sme mali veľmi dobrý priateľský vzťah. Takže vlastne som to spravil, tieto sochy vlastne pre ňu. Takže to je všetko, čo by som na to mohol povedať. Nič, no však ešte si mohol tú techniku trošku, že ten kontrast, vieš, ako... No tak to vidia, že to je to zvárané plexo vlastne s ogiatkami, kombinácia lech a ogiatok. Čiže to je kombinované, zvárané a podobné ešte. Je to aj liata technika, vlastne tieto reliefy sú odlievané a potom tieto rovné plochy sú zvárané s rovným plechom. Preleštením, niekde preleštením, niekde patinovaním. No vidíš, to sme nevideli, to je zaujímavé. Čiže tieto kúsky všade, aj tam čo máš, aj tuto sú obliaté, hej? Áno. Tieto také akoby aj rastlinné motívy trošku. A toto sú plechy, vieš, to som váral spolu potom, tak som kombinovalo. Aj toto sú čisté plechy a potom toto sú vlastne liaté, čo mi bronziári lejú. Lebo to vyzerá, ako keby si celé oblial, vieš? Nie, to celé obliaté. Lebo toto sa nedá vytvoriť len tak ľahko, to musíš namodelovať, vieš. To je taká technika vlastne, že otlačanie rôznych predmetov do hliny, do negatívu modelované, potom sa robí sádrový pozitív a stiahuje sa z toho vnúkobrnená forma. Je to dosť ako náročné technologicky, je to dosť náročné. Ale efekt je krásny. To super. Super, teším sa. Malo to veľký úspech.